vrátime sa teraz na pustý hrad. Bola pandémia, ja sa preto vrátim aj k tomu, čo sme z hľadiska rozvoja cestovného ruchu už zrealizovali aj v pandemických rokoch, ktoré ja som mal rád, že môj projekt Pomorská hradná cesta, lebo tým, že ľudia nemohli cestovať, my sme to cítili, že výrazne viac ľudí vždy chodí na pustý hrad, veľa ľudí, ale v tých pandemických rokoch, tých letách, to bolo násobky viac. A snažili sme sa aj s celým tímom, či krajskej organizácii cestovného ruchu, či oblastnej organizácii cestovného ruchu, ponúknuť tým návštevníkom stále niečo atraktívnejšie, niečo nové. A kompletne sme v roku 2021 vynovili, že vynovili takže kompletné informačné tabule, aj vďaka mestu Zvolen, aj vďaka grantu BBSK. A teraz viete na hrade, pomôže sme 21 nových tabuliach pozrieť aktuálne výsledky v archeologickom výskume, aj o flóre a fauny hradného kopca. Otvorili sme pre tých najmenších archeopieskovisko, tu Miloš je kráľ archeopieskoviska, on má talent venovať sa tým najmenším a minimálne trikrát ročne to archeopieskovisko je otvorené a deti si tam môžu vykopať niečo svoje, nejaký nález. Väčšinou sú to repliky, tam väčšinou vždy sú to repliky tých nálezov, ktoré sa na pustom hrade našli, repliky minci. A aby turistiky okolo Zvolena nebolo málo, tak sme minulý rok otvorili aj ďalší náučný chodník na Veľkú stráž. Každoročne počas roka veľa ľudí písalo, že chce ísť na Muštárku, nevie, tam tráfi, tak sme sa rozhodli, že navedie niekto, aby trafil, ale že je to aj zatraktívne, tú túru na Muštárku. A tiež 8 informačných tabúl sme tam umiestnili o archeológii, ktorá tam teda je tiež nastúpená aj na Poštárke, aj na Veľké stráži, aj radisko, ale rovnako aj o flóre a fauny hradného kopca, takže Slovenčania majú ďalší 6-kilometrový náučný chodník, ktorý sa môžu prejsť a pozrieť niečo nové. To, čo sa nám naozaj že podarilo, to sú svetelné signály, ktoré sú v rámci projektu Pomorská hradná cesta, odovzdávame medzi sebou žiť tak na záver marca. Teraz to bolo tretíkrát, včera sme mali stretnúť, ako som spomínal, tie naše pracovné skupiny Pomorská hradná cesta a budúci rok teda robíme opäť a opäť ďalšie lokality zapojíme. No my z Pustého hradu, tak samozrejme vidíme Zvolenský zámok, vidíme Vesvietenia, vidíme Petišu, vidíme Gund, vidíme ten Žakýl, ktorý vám bol predstavený a potom od Žakýla to ja sa pokračovalo ďalej na Sitno, na Hradie Plica a takto sme sa poprepájali, myslím, že naposledy už hľadáme nejakých 9 lokalít a stále pribúdajú ďalšie. Teším sa, že po rokoch, ktoré sme venovali obnove veže komitátneho hradu, ktorá je na najvyššej kote hradného kopca. Sme tam minulý rok dobudovali aj pohodlné, komfortné schodisko a vyhliadku v plošinu a priateľci Pustého hradu tam tiež pomohli sa to vlastne organizácie cestného ruchu a umiestnili sa tam panoramatické tabule a návštevy, ktoré tam my v zime nie sme, my keď sme, tak pripovieme, ukážeme, ktorý kopec je ktorý, ale teda, keď tam nie sme, tak vie zidentifikovať, že čo z toho Pustého hradu vlastne vidí v okolí. A takisto každoročne organizuje tá skupina Pomorská hradná cesta v spolupráci s OCR-kou, to je vlastná organizácia cestovného ruchu Stredné Slovenska, s krajskou organizáciou cestovného ruchu Banskobystrický kraj Turizmus, tematické prehliadky hradov na pohromí, či tu už Hredište Šášov, ale aj zamyslité hrady ako Breznica, Rudno, Teplica, bola aj Petuša a každoročne sme robili aj pohľadky kráľovská svadba, ktoré sa tešilo veľké návštevnosti a tento rok, keďže tento rok my máme narodeniny, my Zvolenčania, mesto Zvolen na 780. výročie od udelenia obnovenia mestských privilegií, udelené boli skôr počas satárskeho pádu sa, čo sa s nimi stalo, tak sa aj v rámci historického korza tiež už v júni realizovala prednáška o Pustom hrade a týždeň po kráľovskej svadbe za 1. septembrovú sobotu tradične je realizovaný národný výstup na Pustý hrad, ktorý aj tento rok mal peknú návštevnosť.
septembrí zase robíme po bežnom národnom hrade, používame akustiku, ktorú sme si vykopali spod Cutín a je naozaj, že dobrá, tá robíme na svetlú omšu, Nordic Walking bol robený na Pustý hrad a teraz sezónu štarte ukončujeme práve to prednáško, na ktoré teraz sme. A deti, ako tých podujatí je viacero a snažíme sa, aby pre všetky generácie, aby si všetky generácie prišli na svoje. Minulý rok sme vydali monografiu o Vyšľa Splače, ktorá písala v roku 2021, stredoveké hrady na strednom pohroni, manželka Noemi bola hlavný redaktor, ktorý a zostavovateľ, ktorá celý kolektív autor nás neustále naháňala, aby sme odozdali tie svoje jednotlivé časti, ale musím povedať, že naozaj dielo sa podarilo a máme tú súbornú knihu, ktorá v angličtine a v slovenčine informuje o všetkých lokalitách, ktoré na pohroni sú. Je to o archeológii, o histórii, o stavebnej histórii, o kultúre, o všetkom komplet a je to písané tak, aby nielen vedecké, ale aj celé verejnosti sa sprístupnili nové informácie a možno, že to bol zároveň návod a nejaký výlet na tie aj menej poznané hrady, ktoré sa na pohroni nachádzajú. Takisto sme zhodnotili s Martinom názorom, ktorý žiaľ na pokusil práve vtedy, keď sme knihu dopísali a to sme ešte ako spoločné dielo urobili knihu, ktorá je takou kronikou toho, čo sa na Pustom hrade urobilo od roku 1992 do roku 2021. Je urobená posezóna a myslím, že ešte stále druhá v informačnom centre mesta Zvolena je dostupnú a takisto bola dostupná aj tá kniha Stredoveké hrady na strednom pohroni v Lešakovom knihkupectve. A teraz je vo finále už monografia, ktorú my chceme Zvolenu darovať, venovať teda k tomu tým narodeninám, ktoré bude mať a to je kompletná monografia všetkých objavov archeologických na Pustom hrade zhodnotená na 200 strán autorov, ktorý vyhodnotil všetko od tých najstarších dejín praveky až po najnovšia pôvodná na knihu Slovo Noemi, ktorá je zostavovateľ tejto publikácie. Nie je tam zostavovateľ, ten historik, ktorý je monografia, ostatne ste nedalšia. Ja mu povedal všetky nálezy, samozrejme to sa nedalo, to sú mali sme táto sezóna, štatisticky si povedal okolo 5000 nálezov táto sezóna, ale mali sme sezóny 2016, 17, 18, to bolo 50 000 nálezov za sezónu, čiže to sa nedalo vyhodnotiť na tom. Nemám diabol, si mám to kapacity, ale my všetci spolu nemáme to kapacity, ale snažila som sa tam ukázať tie najkrajšie nálezy, tie sú všetky vyzobrazené a všetky typy nálezov sú vyhodnotené. Ďalej je tam vyhodnotená samozrejme história, najnovšie informácie aj o všetkých župách, ktorí boli na hrade, ktoré pôsobili na hrade. Nikdy predtým nikto to takto nespísal, ale nedal to kopy. Potom je tam samozrejme dosť rozsiahla kapitola aj o tom najstaršom práve tom osídlení, o hradisku z doby bronzovej a vlastne ešte o tom ešte staršom osídlení, ktorý prvý kovolejári v tomto priestore už sídlili na Pustom hrade. A vyhodnotila som tam vlastne všetky datovania, absolútne datovania, čiže máme presné dáta v číslach vyhodnotené, nielen typologicky podľa pyramidy, ale presné čísla, ktoré nám vyšli pri datovaní u zvieracích kostí, alebo aj u tej kosti, alebo kostri, ktorá tam bola ešte do bronzovej. Čiže to všetko som vyhodnotila, aj dendrochronológiu, čiže všetky údaje, ktoré máme z presného datovania hradu, sú tam urobené z tabulky a všetky sú aj vyhodnotené a presne dané na daný kontext a vychádza nám naozaj veľmi pekne, že jadro života na Pustom hrade je 13. storočie, už máme dokonca údaje od konca 12. storočia aj v absolútnej chronológie, nielen nálezov, ale jadro osídlenia je 13. storočie a potom v 14. storočí, na začiatku, v prvej polovici 14. storočia, postupne život končí na Pustom hrade alebo život možno ešte ďalej bol a vojaci a tak ďalej, ale nebol taký intenzívny, aby nám zanechal toľko tých nálezov, aby to bolo jednoznačne rozpoznateľné.
Potom som tam a na záver vlastne sú tam vyhodnotené respektíve v práci obrazovej prílohy urobené na desiatkách strán premenihradná kopca, čiže od výskumu doktora Anuliaka 1992 až do 2022, vlastne to vychádza, respektíve byli to teraz, ale ročne vydajené 2022, tak sme mali v rámci projektu. Sú tam zobrazené, ako postupne archeologický výskum zmenil tú históriu a obnovil, alebo teda dokázal vykopať následky, v rámci obnovy sa obnovili všetky architektúry, alebo tie najdôležitejšie architektúry, ktoré boli preskúmané na Pustom hrade, takže je to unosárne, je to tvrdá väzba, je to, vyšlo nám to na 200 strán, a je to písané, je to len tak ľudskou rečom, nie úplne čisto vedecký, ja to všetko, aby to aj môj ocko rozumel a vedel si to prečítať, takže je to vlastne robené pre vás, aby nám sa ste mali čo najviac informácií z našich výskumov na Pustom hrade. Veríme, že do konca roka vyjde aj tlačov, ale to už nebude v našich rukách, to bude záležať od tlačiarne. Ako tie národní iní mesto zvolená, sme tu slávni síce pred letom, ale 28. decembra a kráľ Beloštvrtý nám obnovil tie privilégie, ale na ten terén ideálne by bolo, ale to žiadne máme vo svojich rukách, ale keď je koncom roka, tak začiatku budúceho roka budú a určite pošleme teda informáciu a určite bude v informačnom centre dostupné aj u Lešákovom kúpectve dostupné, aby ste sa k tomu mohli dostať. A v budúci rok budete mať aj pekné kalendáre, ktoré vydá mesto Zvolen. Tu som dal takú ukážku, čo nám sa posledné upravy grafické hovorí, že Zvolen pokladu istého razu 2024, tu máme január, ste sa ako systémy. Kalendáru do Palko Albert, my sme mu postupne nálezy a Lady robila odborné know-how, že popis tých nálezov. A malo by sa dať na to kliknúť a mali by sa vám potom aj 3D ukázať a otáčať tie nálezy, ktoré... Tu je proste na rukove, ktorú Miloš spracoval, tu máme Júlu a na december je práve ten prsten z tohto ročnej archeologickej sezóny. Budúci rok plánujeme realizovať archeologický výskum pri východnej hradbe, opevňa Horného hradu a pri tom veľkom altánu, ktorý je na Hornom hrade na tej plošine, obnovovať v rámci grantov a rozpočtu mesta Zvolen chceme časť, úsek priečnej hrabby a hlavne vstupnej brány toho domu, vstupnej brány toho dončového hradu, kde sme tento rok realizovali archeologický výskum, to vlastne vidíte, a tu vidíme, že zase, kde chceme teda umiestniť archeologické sondy budúcoročné z jednej, z druhej strany. A máme my komplet vypracovaný projekt na nové eurofondy v rámci integrované územnej stratégie Banskobystrického samosprávneho kraja, v rámci ktorých by sa mal dokončiť prezentácia a rekonštrukcia veže na Dolnom hrade, kde teda, ako som už spomínal, je vynikajúca akustika a mohla by teda slúžiť nielen na ovšie, ale už tam boli aj kolorné koncerty a podobné aj nejaké menšie divadelné predstavenia. Už keď sme to zdrávky po tej tváre vykopali, tak nech to ľuďom slúži, nech majú z toho radosť. Hradný palác, ukazoval som vám tú fotku, kde to bolo prekryté fóliou tie gotické omietky v spolupráci s lesným podnikom mesta Zvolen, ktorý chceme poďakovať za súčinnosť, každoročne robíme tú rutinnú údržbu, ale jediné riešenie je urobiť tam už trvalé prestrešenie, kde zase môže byť aj expozícia pre návštevníkov, aby si tam mohli pozrieť. Ja môj taký návrh je a nápad, že práve tú kroniku toho výskumu, že ako sa od toho roku 1992 ten hradný kopec z lesa a zo sutín naozaj že vyrastol a dokázali sme ho sprístupniť návštevníkom. Potom máme naplánovanú rekonštrukciu jednak Kovolenárskej dielne v predhrade Dončovho hradu a Peňazokazeckej dielne v susedstve našej archeologickej záhrady na mieste, kde nachádzame tie doklady, potom Peňazokazeckej presne na tom mieste. A pri hlavnej vstupnej bráne infocentrum, kde samozrejme vyvolujú aj ďalšie služby pre návštevníkov.
a aby sa ten hrad, ako som spomínal, spod tých sútín, spod lesa, ako sa postupne vykopal, zrekonštruoval. A už to asi nedostaneme do tejto podoby, ako bola vo vrchovnom stredoveku, ale aby sme dokázali tým návštevníkom tú jeho slávu, keď takto vyzerá, čo najreálnejšie približí. Ja chcem poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí participovali na prednesených výskumoch. Chcem poďakovať bratom z Pustého hradu. Ten prsten, ktorý tu je, tak mám aj tam je ten pán kolega Martinka, ktorý ten reálne že našiel, ten invazora. Ten bol ten, ktorý ho doniesol, že pozrite, ako som našiel. A rovnako aj študentov, aj video, sú to aj študenti, ktorí na výskume pracujú. Ja sa teším, lebo po tej tváre naozaj vytvárajú hodnoty, ktoré zanechávajú pre ďalšie generácie. A zároveň sa tam utužujú vzťahy, tí študenti sa naozaj radi vracajú na ten hrad. Vytvárajú si tam aj kontakty aj s tými zahraničnými študentmi. Čiže aj tá práca s mládežou, s vysokoškolákmi má prínos a je veľmi dôležitá. A rovnako chcem poďakovať všetkým, ktorí pomohli aj finančne s výskumom, či je to mesto zvolené Banskobystrický samosprávny, mesto kultúry aj spoločnosti.